Takže čaute, vítam z nového videa. Dneska je to môj pes Pišta, Pride ostrihaním a po. Teraz je ešte Pride, že Pištinko. Kebyže chcete vedieť, že Pride je taký špinavý, tak tu to pod hubou má. Tak to je z toho dôvodu, že vždy keď pije, tak alebo aj mlieko keď pije, tak vždycky sa to tak preliepa. A práve včera, teda v nedelu, predvčerom, takže sme ho strihali, že strihali, zase sa umývali a vidíte, tady je špinavý. Kde je Pišta? Ne? Štekni. Toto je zatiaľ koniec, ja sa vám ešte ozvem potom a chystám nové video ešte. To vyjdu piatok 2 alebo 3 hádam, jak si hne, dobre. Tak zatiaľ čaute. No vlastne ešte nie. Až teraz. Čaute. To je ďalšie pokračovanie s Pištom. Teraz je už ostrihaný. Boli sme ho útorok, som to aj točil, teraz je piatok. Podvečer si zase tú hlavu. Vidíte, je vystrihaný. Pišta, hoď do teba. Poď. Poď, Pišta, poď. Poď, Pišta. Vidíte, Pištinko už vystrihaný. Ešte, že by poprosil. No to, čo mám ešte za chvíľku teče, tie pokračovania, to by ako prosil Piškotku, že Pišta. No, doby Pištinko. Dobre, tak zatiaľ čaute. Takže čaute, to je ďalšie pokračovanie. Dohrnul sa aj Mišo, to je veľký černý. Toho sme nedávali, až potom, keď budete plejšie počasie. Pištinko, tak aha. Pištinko. Aha. Pišta. No alebo tento Mišo. Pozrite sa. Tak a Pišta. Dáme si teraz závod, že kto až tam... Kto vyhral? Mišo. Tak zatiaľ čaute. No vlastne ja sa nebudem kopírovať. Čaute.